píšeš kamošovi, že mu dáš dobrý tip s tvrdým i alebo tip s mäkkým i. Aj keď to znie rovnako, v písanej forme sú to dve rôzne veci. Tip s mäkkým i používame vtedy, keď niečo odhadujeme alebo niekomu radíme. Napríklad, mám pre teba dobrý tip na film. Alebo môj tip je, že vyhráme. Je to rada alebo odhad. Ale tip s tvrdým i používame vtedy, keď hovoríme o druhu, kategórii alebo charaktere. Napríklad, aký si typ človeka? Alebo toto je nový typ auta. Takže, ak ide o radu alebo odhad, píš tip s mäkkým i. Ak ide o druh alebo kategóriu, píš tvrdé i. Dúfam, že to pomohlo.